Určite som chcel viacej hodiť, a však nevadí, ideme ďalej. Pripravíme sa na tú letnú sezónu a tam to bude, dúfam, lepšie. No. A čo nevychádzalo, lebo samozrejme tie pokusy ty si aj nejaké mal, ktoré by sa mohli merať, ale si ich prešlapoval, lebo vedel si, že sú slabé. Čo tam nevychádzalo, čo nešlo? Tak hlavne technika, už tebe technická disciplína, vôbec mi nešla tá technika, ako by mala, potom ten ošem neletí. Žiaľ, v podstate ani asi pri tom pokuse, čo išiel najďalej, tých 71,5 asi, aj tam by si vedel veľa vyčítať, čak? Tak bol protivietor a bol strašne vysoký ten pokus a osvúklo dole, takže možno keby bol vietor zozadu, by to bolo ďalej, ale žiaľ Bohu to nevyšlo. No. Kedy môžeme u teba očakávať teda, že bude kulminovať tá forma, bude sa chcieť pokúsiť aj možno nejak zázračne o limit do Dohy? Tak určite sa budeme snažiť, no ja nemám teraz takú prípravu, ako som mával, už mám určite aj robotu a iné veci, ja trénujem už oveľa menej ako dakedy, ale tak budem hádzať ďalej, však hlavu hore a hlavne na tú letnú sezónu sa pripraviť, limit na Dohu, to uvidíme, tak ešte by nevyspytateľná disciplína, aj. Tam 10 metrov nerobí problém, keď to človek trafí dobre všetko, tak uvidíme, čo bude ďalej.